Podľa teba sa už situácia v krajine zlepšila, alebo stále to je tak, že Lipšic môže hocikoho do basikoho si zmyslí, nájde troch nejakých degešov a celé to vie takto zorchestrovať, aby niekomu vedel takto uškodiť? Alebo už je to teraz lepšie? Akože trošku je strašidelné, že ten človek zabil človeka a je špeciálnym prokurátorom, hej, že toto nikde na svete není. Potom ďalej, že ho vidí, že jeho meno pod každou kauzou, to je tiež strašidelné. Hej, že keď vidím, koľko zla napáchal u nás, čo robí tam? Hej, čo robí v tých ostatných prípadoch? Ja si myslím, že všade sú poctiví, či policajti, súdcovia, prokurátori, ale všade sa nájdú aj takí, ktorí sa nehajú zlákať na také. Len problém je, že všetci vedia, čo robí Kliment, čo robí Lipšic, čo robia Čurilovci a proste ne a ne nejakým spôsobom ich potrestať. Lebo im to, podľa mňa im to dovolíme. Nie sme jednotní, hej, že akože ľud nevieme držať spolu. A povedal jednu vec, že on je presvedčený, že ľavé aj pravé krídlo patrí tomu istému vtákovi. No to jasné. Ale toho vtáka nemôžeme menovať, lebo pôjdeme za hanobenie rasy národa a presvedčenia si posedieť. No.